Výkladu v dnešnom druhom zasadnutí mestského zastupiteľstva mesta Metliny. Na začiatku dovolím konštatovať, že prítomných je 10 poslancov z 11, takže na mestské zastupiteľstvo mesta Metliny je vyznačená Sofia. Chcem vás všetkých občanov mesta Metliny, čo aj sa budete všetci vítať na dnešnom rokovaní. Takže odpovedenie máme skúšať za sebou, pokračujeme do číslo 2, určenie pomenovateľov zápisnica na podobie komisie. V prvom rade zapisovateľa určujem pána inžinierku Máriu Sinčákovú, zaoberateľov zapisníka navrhujem pána poslanca Matea Léva a pána poslanca Andreja Štefanové. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Erika Kováča, pani poslankyňu magistru Miroslavu Kolíkovú a pána poslanca Kristiana Dubrovu. Pani je to s poslancom iný návrh? Ak nie, dávam o tomto návrhu hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti, zdržal sa niekto hlasovania. Konštatujem, že za dvera patrilo zápisnice boli schválení pán Matej Lejovaj a pán Jú Štefanovie. Do návrhovej komisie boli zvolení pán poslanec Erik Kováč, pán poslanec magistra Miroslava Kolíková a pán poslanec Kristián Dubrovu. Pokračujeme do toho číslo 3. Schválenie programu rokovania mestského zastupiteľstva mesta Metliny. Uvedený program bude vyvesený na úradnej tabuli mesta Metliny, takisto na webovom síte. Po úspešnej realizácii verejného obstarávania
konca mája roku 2023. Stále je nedoriešená problematika rozšírenia kapacít v materskej škole na Kovárskej ulici, kde je vyhlásená výzva, ale stále prebieha proces zmeny alebo možnej zmeny projektu
čo bude na zmesenie, bolo prijaté s potrebou veľkých hlavnejším hlasom. Ďakujem. Následuje bod číslo 7. Schválenie zámeru na zámenu pozemku v vlastných semestách medzeru. Na základe žiadosti pánu Kuchárovej. Uvedený návrh sme predkladali na finančnej komisii. Poprosím predsedničku finančnej komisie, aby sa udelila na druhý režim. Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalej.
tie poprosím do návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo, uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 26, pomer 2023, 28.3.2023. Mestské zastupiteľstvo mestského mesta berie na vedomie žiadosť pána Karola Šumpiera na prenájom pozemku registrácie číslo 2774, zastávaná plocha a nádvorie v katastrálnom územie Medze okres Košice okolie o výmere cca 22 metrov štvorcových. Vedená na liste vlastníctva číslo 1294 po vlastníctve mesta Medzeho zaevidovanú pod evidenčným číslom ME/2022/001643 zo dňa 16.9.2022 a žiadosti nevyhovuje. Po prvé, schvaľuje zámer na prenájom časti pozemku v katastrálnom území Medze okres Košice okolie parcela registrácia číslo 2774 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 15 m štvorcové vedená na liste vlastníctva číslo 1294 vo vlastníctve mesta Medze ako prípad hodný osobitého zreteľa. Minimálna cena prenájmu je 0,25 € za m² na rok podľa zásad hospodárenia a nakladania z majetku mesta Medze a schváleného uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 2012/65 zo dňa 11.10.2012 za cenu 5 € za m² na rok na dobu 5 rokov a to pánovi Karolovi Šumpierovi. Po druhé, zdôvodňuje verejný záujem, prenajme hodnom osobitého zastupiteľa následovne. Po A, uvedený pozemok sa nachádza vedľa garážu vlastníctva pána Šumpiera. Po B, mesto Medze parcelu nevyužíva ani plánuje ju zahrnúť do svojich investičných aktivít. Po C, prenajom tejto parcely ako prípad hodný osobitého zastupiteľa nie je v rozpore s verejným blahom a dobrom. Predloženom znení bez pripomienok. Ďalej verejná rozhovie žiadosť pána Roberta Radičáka o odkúpenie pozemku registrácie číslo 2974 zastávaná plocha a nádvorie katastrálne územie Medze okres Košice okolie o výmere 30 m štvorcové vedené na liste vlastníctva číslo 1294 vo vlastníctve mesta Medze zaevidovanú pod evidenčným číslom ME/2022/001656 zo dňa 19.9.2022 a žiadosti nevyhovuje. Po tretie, schváluje záver na prenájom časti pozemku v katastrálnom území Medze okres Košice okolie parcela registrácie číslo 2774 zastávaná plocha a nádvorie o výbere 15 m štvorcové vedená na liste vlastníctva číslo 1294 vo vlastníctve mesta Medze ako prípad hodný osobitého zreteľa. Minimálna cena prenájmu je 0,25 € za m² na rok podľa zásad hospodárenia a nakladania z majetkom mesta Medze a schváleného uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 2012/65 zo dňa 11.10.2012 za cenu 5 € za m² na rok na dobu 5 rokov a to pánovi Robertovi Radičákovi. Po štvrté, zdôvodňuje verejný záujem pri prenajme hodnom osobitého zreteľa následovne. Po A, uvedený pozemok sa nachádza pod rodinným domom pána Radičáka. Po B, mesto Medze parcelu nevyužíva ani plánuje ju zahrnúť do svojich investičných aktivít. A po C, prenajom tejto parcely ako prípad hodný osobitého zreteľa nie je v rozpore s verejným blahom a dobrom. Predloženo ďakujem pekne, dávam jednu z tých hlasovaní, kto je za. Ďakujem, nie je niekto proti.
Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďakujem. Pokračujeme ďalej, bod číslo 11. Schválenie zámeru na odprave pozemku parcela registra E číslo 72 v oblasti mesta Medzeru v prospech pána Grígu a pani Grígovej. Poprosím uvedené naše môžstvo stanovisko. Ďakujem. Naša komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť záver na odpredaj pozemku vlastníctva mesta a to prípadný osobitný obyvateľ, a to za cenu 10 eur za držbu. Ďakujem pekne. Máte tu vedenie návrh nejaké pripomienky alebo otázky? Ak nie, poprosím o návrh komisie o návrh uznesenia. Uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 28 novembra 2023, 27.3.2023. Mestský zastupiteľstvo mesta Medzera poprvé schvaľuje zámer na odpredaj pozemku v katastrálnom území Medzera v okrese Košice okolie parcela registra E číslo 792 zastávaná plocha a nádvorie o výmene 59 m štvorcové uvedená na liste vlastníctva číslo 2661 vo vlastníctve mesta Medzera ako prípadný osobitel obyvateľa za cenu 10 eur za meter štvorcový a to pánovi Pavlovi Grígovi a manželke pani Márii Grígovej. Po druhé dôvodňuje verejný záujem predaj imotom osobitého zretela následovne. Po A, vyššie uvedená parcela sa nachádza pri rodinnom dome, ktorý manželia Grígovci vlastnia. Po B, mesto medzo parcelu nevyužíva a neplánuje ju zahrnúť do svojich investičných aktivít. Po C, mesto medzo nemá informácie, že by o dané parcely prejavuje záujem iný občan. Po D, predaj tejto parcely ako prípad hobby osobitého zretela nie je v rozpore s verejným hlavom a dobrom. Predložujem si tým bez pripomienok. Ďakujem pekne. Dávam uvedenú uznesenie hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo jednomyselne schválené. Pokračujeme ďalej, bod číslo 12. Schválenie zámeru na odpredaj časti pozemku parcela registra C číslo 1294 v vlastníctve mesta Medzer v prospech pána Jakuba Slomáza. Poprosím finančnú komisiu. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer na odpredaj pozemku vlastníctva mesta ako prípad hodný osobitného zretela a to za cenu 10 eur za našu. Ďakujem pekne. Pani, je tu nejaké pripomienky alebo dotazy k jeho návrhu? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Uznesenie rokovacieho dňa 29.2023 z 27.3.2023. Mestské zastupiteľstvo mesta Medzer poprvé schváľuje zámer na odpredaj časti pozemku v katastrálnom území Medzer, okres Košice okolie, parcela registra C, číslo 1.4. zastávala ochrana na dole, obvíme rejsíka 170 m2 uvedená na výšte vlastníctva číslo 1.4 po vlastníctve mesta Medzer na to výšte osobitného zretela za 70 eur za mesta štvorcový a to pánu Jakubu Slomázovi. Po druhé, spôvodňuje verejný záujem, ktorý je verejný vhodnom osobitného zretela následovne. Po A, vyššie uvedená parcela sa nachádza do pozemku, ktorý má skôr na vlastní. Po B, predchádzajúcim majiteľom bolo uvedené v parku staráme. Po C, mesto medzeho parku nie je využíva, nie plánujú zahraniť svoje investičné aktivy. Po D, mesto medzeho nemá informácie, že by ho danú parku prejavil zelený občan. Po E, predaj tejto parcely, ako prípadu do osobitného zretela, nie je v rozpore s verejným plánom. Po tretie, žiada pána Jakuba Slomáza, aby
odporúčanie prác na podvodnej prípojke, vypracovanie podľa geometrického plánu, zameranie podvodnej prípojky zo strany žiadateľa do základných žiadateľov. Za predložené uznesenie bez pripomienok. Ďakujem pekne. Ja vám budem o uznesení hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo jednomyselne schválené. Pokračujeme bodom číslo 15. Schválenie zámeru na prenájom bytových priestorov v vlastnosti mesta Metel pre rodinné centrum Dubáši OZ Kováčka 67 Metel. Poprosím finančnú komisiu o stanovisko. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer na zvýhodnenie prenájom priestorov zdravotnom stredisku na Smiacej za účelom stretávania sa a socializovania sa detí pred nástupom do materskej školy za zvýhodnenú cenu nájmu 10 eur na mesiac v podobu 5 rokov od nadobudnutia účinnosti zmluvy a oslobodenia od platenia energie a služieb spojených s nájmom v podobu 2 rokov od nadobudnutia účinnosti zmluvy. Ďakujem pekne. Pokládam tomuto bodu diskusiu. Nie sú žiadne pripomienky, alebo otázky, poprosím návrhovú komisiu o uznesenie. Uznesenie na stupňa zastupňa sa 1532, pomeno 2023, 27.3.2023. Mestské zastupňa sú mesta Metel, po prerokovaní žiadosti rodinného centra Dubači, Tode, Kovářská 468, modelu 67, Tumašky 423. Po prvé, schvaluje, zámer na prenájom bytových priestorov na dvoch NB, priestor sú základné služby, služby Božice. Celkový výmer akonovej plochy prenajímaný z niektorých priestorov je 66,34 m2. Nenúteľ sú zapísané na výpise vlastníctva číslo 5130, katastrálne územie Medzel, obec Medzel, okres Božice Polie, vedené ako budova v súpise číslo 1085, druh stavby, budova zdravotníckého sociálneho zariadenia, postavenie Karca KN, Uložka C, číslo 525, výmer 6000 m2, ako prípad osobitného zvedela s zvýhodnením cenu 10 eur na mesiac. Po dobu 5 rokov. Od nadobudnutia účinnosti zmluvy a oslobodenia od platenia energii a služieb spojených s nájmom po dobu 2 rokov, od nadobudnutia účinnosti zmluvy v prospech rodinného centra Dubáši, Kovářská 468, 067, 0423, 23. Po druhé, zdôvodňuje verejný záujem, že krajného fondu osobitného centra následne. Za A, jeho verejný záujem zlepšiť podmienky stretávania sa a socializovania detí pred nástupom do materskej školy. Za B, jeho verejný záujem využívať predmet nájmu, ktorý v súčasnosti nevyužitý. Za C, mesto Medzel neplánuje ten predmet nájmu vyžívať na jeho účel. Za D, prenájom a výpadovný osobitného zvedela nie je v rozpore s verejným plánom. Za A, ďakujem pekne. Dávam budem uznesenie hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďakujem. Pokračujeme bod číslo 16. Žiadosť o poskytnutie dotácie z rozpočtu mesta podľa všeobecného záväzného nariadenia číslo 1/95 pre rodinné centrum Dubači OZ Kovácka 67 Metrov. Žiadosť, kde špecifikovalo nejaký nákup toho školite, čo by potrebovalo pre zariadenie. Finančná komisia o tomto návrhu rokovala, poprosím pani Slavnosti. Finančná komisia po prerokovaní žiadosti o dotáciu na finančnej komisii z dňa 23.3.2023 neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť rodinného centra Dubači o dotáciu vo výške 2500 eur, a to z nasledujúcich dôvodov. Mesto Medzel súhlasí žiadateľovi poskytnúť mestské priestory za symbolickú cenu 10 eur na mesiac po dobu 5 rokov. Rodinné centrum Dubač bude oslobodené od platenia energie a služieb spojených s nájmom po dobu 2 rokov. Mesačné tieto náklady predstavujú sumu približne 200 eur, ročne 2400 eur. A mesto Medzel sa zaviazalo uhradiť náklady spojené s opravami priestoru v predbežnej hodnote 1750. Záujem mesta je podporovať podmienky stretávania sa a socializovania detí a podporiť podnikateľské subjekty na území mesta, avšak z vyššie uvedených
veľmi pekne aj za schválenie vlastne priestorov. Som veľmi rada, že to podporujete. Chcela som len poprosiť napríklad, že nie je to žiadosť na veci, ktoré sú napríklad na víkendové podujatie. Sú to veci, ktoré budeme dlhodobo využívať. Využijú sa pre deti viacej ročníkov, deti, ktoré v tom vyrastú, druhé dorastú, takže sa to bude využívať oveľa dlhšie. Ďalšia vec je, že tieto veci, ktoré si chceme akože za to kúpiť, sú nemožné priniesť napríklad akcie mesta, napríklad Molitanovú zostavu, niečo možné takisto sa proste dohodnú na nejakých spoluprácach. Sú to veci, ktoré proste budeme využívať dlhodobo. Nie je to proste len na víkendovú akciu, ktorú by sme len vyložili, zbalili. Proste bude to fakt na dlhodobé využitie detičiek. Sú to položky, ktoré sú proste drahé, fakt tie kocky len na ten začiatok. Samozrejme, píšem aj dotáciu pre Košický samosprávny kraj, že chceme sa zapojiť aj na takéto veci, len je tam toho ešte kopec iných vecí, ktoré by sme chceli potom ešte doplniť. Ako by to fungovalo, fungovalo by to aj ako voľná hernička, ale aj ako vedené hodiny. A na ten začiatok by tie detičky proste fakt mohli mať tieto veci na zariadenie. Neviem, skúste to ešte zvážiť, vieme to využiť dlhodobo. Deti, ktoré teraz sú malé, o 2 roky dorastú, tie, čo vyrastú, prídu ďalšie, takže nie je to jednorazová víkendová záležitosť. Ďakujem. Pre výzor na turistu Fanus, na línia Pani Mária, Mestru a Jasné na meste
jeden pán Blaží. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Som s tým. Bod číslo 19. Prehľad pohľadu záväzkov mesta Medzer 31.12.2022. Prosím vás, kontrolora, predmetný materiál, ktorý sme nemali na rokovaní zastupiteľstva, ktorý nastúpilo nové vedenie mesta. Tento materiál sa priebežne predkladá na rokovaní zastupiteľstva každý kvartál. Na prvej strane tohto materiálu je prejavátor finančných prostriedkov, ktoré malo mesto k dispozícii na bankových účtoch 31.12.2022. Prehľaduje vidieť, že posúdanie bývalého vedenia mesta nebolo už také zlé, keď dostalo nám už 1 276 000 eur. Aby ste rozpočtový prebytok posúdania mesta za rok 2022 predstavuje sumu 640 000 eur. Ostatné položky tohto materiálu, najzávažnejšia z ľudských prehľadov je prehľad titul nedoplatkov, uvidomový odpad, kde jednotliví poplatníci, ktorí sú v zmysle všeobecne závažené, mohli platiť za uvidomový odpad 31.12.2022 dĺžili mesto 195 000 eur. Ďalší materiál je prehľad ohľadom 17 bytových jednotky, kde sú pozdĺžnosti nájomníkov. Situácia okolo 7-bytovej jednotky sa mala čiastočne zlepšiť v blízkej budúcnosti z dôvodu toho, že trvalo neobsadené byty, ktoré číslo 3 a číslo 8 po vykonanej rekonštrukcii vnútorných priestorov týchto bytov budú prenajaté v
Ďakujem pekne. Dávam o jednom uznesení hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo jednoznačne schválené. Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalej bod číslo 21. Návrh rozpočtového opatrenia materskej školy medze číslo 1 lomené 2023 lomené materská škola. Opäť materiál si dostali dôvody zmeny rozpočtového opatrenia. Sú uvedené nejaké pripomienky alebo návrhy? Ak nie, prosím návrh komisiu. V rámci porady, ktorá bola tým predmetným rozpočtovým opatreniam, bola vznesená pripomienka ohľadom kapitálových výdavkov materskej školy, a to nie je ohľadom toho, že tie peniaze nie sú poskytnuté, ale peniaze poskytnutí vo výške, ktorú žiada žiadateľ, ale zmení spôsob rekonštrukcie toho schodiska, ktorú tam klasickú novú dlážu. Thank you.
sú posielané do vysiela do Zesne. Zesne na svojho zúbka sa priskúšnica, chrono 2023, 28.3.2023, mestské zastupiteľstvo mesta Medzel, prerokovanie návrhu rozpočtového opatrenia MSPS mesta Medzel, číslo 2, chrono 2023, chrono MSPS, schvaluje rozpočtové opatrenie MSPS číslo 2, chrono 2023, chrono MSPS za predloženom zdení mesta. Ďakujem pekne. Dávam mu jednom zmysel hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že uvedené zmysel bolo komisárne schválené. Ďalšie bolo úplne číslo 24. Návrh rozpočtového opatrenia mesta Medzel číslo 2, 2023, MSU. Predložený materiál ste mali jasne uvedené. Rozpočtové dopady všetkých organizácií, ktoré sme predstavili, že schválili. Ďalej sa navyšujú bežné príjmy rozpočtu mesta a dotácie na transfery. Navyšuje sa zapojenie prostriedkov rezervného fondu mesta do príjmu 2023. Navyšuje sa čakanie na prvý rok rozpočtu mesta. Na tých uvedenom budú nejaké pripomienky, dotazy na kontrolór. Upozorňujem návrhovú komisiu, že v texte návrhu uznesenia by sme mali zohľadní to, že nebolo schválené, nebolo schválená dotácia pre rodinné centrum Divači. Treba by tam uviesť ako pripomienku, že vybráte z rozpočtu opatrenia výdavky na dotáciu VZP pre rodinné centrum Divači. Ďakujem, sú ešte nejaké dotazy, pripomienky k jednému bodu rokovania. Ak nie, poprosím vám o politiku. Podľa predloženého zoznamu vyššie 785 eur.
Zdržal sa niekto hlasovania. Konštatujem, že je uznesenie do odpísané schválené.
správneho konania pred súdom za účelom zrušenia a vysporiadania podielového vlastníctva pri pozemkoch, kde mestskou rezervy podielovým spoluvlastníkom. Za účelom vypracovania a podania takejto žaloby je primátor mestskou rezervou oprávnený spolnomocný advokáta. Predloženo znení bez pripomienok. Ďakujem pekne. Právom budeme uznesenie hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Možno to je už uvedené uznesenie, bolo je vysané schválené. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 30, schválenie dodatku číslo 4 z regulácie listiny príspevkovej organizácie mesta Medzeru s názvom Mestských vodných služieb mesta Medzeru a dodatku číslo 3 štatútu príspevkovej organizácie mesta Medzeru s názvom Mestských vodných služieb mesta Medzeru. V súčasnej situácii, kedy došlo do zvolaniu vedúceho mestského podniku služieb, zverejňovacie listiny ani do štatútu uvedenej organizácie nevyplývalo zastupovanie. V podstate bolo to nejaký nejasný stav, ktorý potrebujeme týmto dodatkom a svojom štatútu riešiť. Ak máte k tomuto bodu nejaké otázky o pripomienky, nech sa páči. Ak nie, poprosím na úrovku myslenia o uznesení. Uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 47, uvalené 2023, 27.2.2023. Mestské zastupiteľstvo mesta Medzeru schváluje po A. Dodatok číslo 4 zriadovacie listine príspevkovej organizácie mesta Medzeru názov mestských vodných služieb mesta Medzeru so sídlom Štolska 182 04425 Medzeru. Po B. Dodatok číslo 3 štatútu príspevkovej organizácie mesta Medzeru s názvom mestských vodných služieb mesta Medzeru so sídlom Štolska 182 04425 Medzeru predloženom znení bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam uvedené uznesenie hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo jednomyselne schválené. Ďalším bodom je bod číslo 31, to je bod rôzne. Pani poslankyňa, pani poslanci, nech sa páči. Otváram diskusiu tohoto bodu. Nech sa páči, pán poslanec. Spoločne s pánom poslankyňou, ja tušil, že sme napísali list malovi o zmene vody, poslali ho asi pred dvoma týždňami a ešte nemáme odpoveď. Takže čo sa týka sály, mal som tu projektanta, ktorý viac menej vypracuje nejakú štúdiu, ako by sa dala rekonštruovať. Chcel som v podstate sa stretnúť s pánom Tomášom, momentálne má nejaký projekt, že do konca marca nemá čas. Avšak by som potreboval som nejaké technické údaje vstupy, aby sme vedeli, že čo tam vieme umiestniť, ktoré zmenia, kde sa uvidíme, zatiaľ nič môže. Toto je aktuálny stav. Ďalšie otázky? Nech sa páči, pán Bože. Starého listia a rádiu, ktoré sa nestromovala potreby, odstránenie starého
sú niečo takého. Ináč ďakujem veľmi pekne, že si mu skúpalo, aby sú znali ešte hlavne 4 zrkadla.
po prípade, keď to si ideme, tak to spalujeme, tak nezávajú veci určite. Čo teraz spalujú, tam, kde je to, kde to bolo. Ešte máte nejaké otázky? Tak, prechádzame ešte raz, bolo by to tak na dávny záver. Chcem sa môžem na všetkých poďakovať aj občanom nášho mesta, že si našli čas a prišli na dnešné rokovanie mesta zastupiteľstva. Keďže sa stretneme ako veľké noci, to bude